Veď ona otca vyhodila nad ránom. Tak tvrdila, že ho vyhodila nad ránom. No. A s mladou Slávou mu veci pohádzali do smeťaku. A ja som si nechala ktoré veci jeho, aj topánky, a som mu doniesla, že by aspoň nejaké veci mal. No to dneska už není pravda. To už dneska, jak sa vraví, že volou sa budol, že telačom bol. No. A neviem, ktorý lepší výkvet z rodičov, či otec, či mater. Už čo, ťažko povedať, ale tvoj otec aspoň nemá také vyjadrenie, jak má tvoja matera. No, Aspoň nepraje, aspoň som nepočul, že by prijal niekomu smrť, alebo že by... To som zase nepočul v tomto štýle, akože... on je zase taký, že on ti to povie radšej do očí, mimo kamier, ale tiež má jazyk ostrý. Veď Slávka má povahu po otcovi. To je čistý otec. Tak a to veľmi zle, lebo po otcovi zdedil niečo, po materi zdedila niečo. Chudera, no. A ty kokos, tie dve povahy, keď sa spoja, tak to musí byť akože... Masaker. No ale veď to aj vidíme. No však vidíš, čo z toho vzniká. No. Jaký výkvet. Každý sa aj bojí. Ja som vyjadriť. bola raz u Mírky a už som bola alkoholička bezdomovec a neviem aj čo. Jaj. Tomu verte, že najbližší stream zase budú debaty, že Mírka bola u modrého kokota na okne. Tomu verte, že to bude. Aj tú alkoholičku bezdomovkyňu. No. Jaj. Všetci, čo sme v komunite, všetci sme kokoti, alkoholici, feťáci. Áno, áno. Len ona a jej dcera sú akože dobré a všetci ostatní sú zlej a idú proti ním. A ona je tá najlepšia mama. 200 ľudí je kokotov, jebných dementov, všelijakých, ale... Ona je tá najlepšia mama. A ona je najlepšia a všetci po nej idú, všetci proti nej idú. No, ona sa nezmení, ona bude len horšia. Ale aj teraz s tým susedom, čo má od včera problém. No. Ja by na jeho mieste píšem petíciu, chodím po susedoch, spíšem petíciu, nechceme ju. No. Vidíte hneď, Ani nemá istotu, že to je on. Ani nemá istotu. Vidíte, jak Však ona má vytočila, 2,5, počúvaj, ona má 2,5 izbový byt za 450 eur, čo je v dnešnej dobe luxusná cena za 2,5 izbový byt 450. A ona sa ide vadiť s majiteľkou. Ale ja sa čudujem tej majiteľke, že ju tam Igor, drží. čau. Tak s koľkými susedmi už mali problém. Fasáda bola už koľkokrát od hovien, od vajec, od múky. No, v kúse len policajti tam chodia, len kvôli nej. No, Ja nechápem, jak ju tam môžu ešte tolerovať, akceptovať. ja tiež. A koľko ona sa ponadáva na cigáňov, na všetko, a pritom tá majiteľka je vraj cigánka. Ja už bych ju Áno, dám je. vyhodila cez balkón. Ona je v Anglicku, nie to cigánka. Neviem kde, ale No, že vraj, viem, hej. že je romáčka tá majiteľka bytu, no. Lebo Igor, však čo ja s nám povieš Romkami pekne, tiež Igor? normálne rozprávam, ja toto neodsudzujem, ale... Vajzrajle. Každý už služobne čaká na to svoje vyjadrenie o tých peniazoch. V jakých peniazoch? No také o tých peniazoch, čo to hovoriť vo videách. Vieš? Že čaká Spomínal na asi, že bere od voľakoho peniaze, alebo dačo. si povolili to vyjadrenie. Tak to vyjadrenie bolo také, že už sa niektorí ľudia pomaly ozývajú. A jak ti to poviem, aby som sa nedostal do problémov. Áno, tak to povedz nejak, aby sa to dalo počúvať. Proste sú indície a vieme už o nejakých ľuďoch, ktorí sa proste s ňou dostali do nejakého kontaktu a pani Špiringová si dokáže na nich niečo nájsť a pak, aby neprehovorili. Takže neprehovorili. Poviem to na plnú papu, akože vydiera ľudí, áno? Dá sa to tak nazvať, proste niektorí ľudia sa už vyjadrili, že proste pýta si od nich peniaze za mlčanlivosť, tak to poviem. No. Ako ľudia vysvetle sa majú mlčanlivosť, nech si ona vypráva, čo chce. Takže tí, ktorí ste v jej područí a platíte jej za niečo, tak s tým prestaňte a nebojte sa výjsť s pravdou von. Tak to poviem. Je to neškodný človek, ktorý sa bojí vyjsť zvonku a keď prídete ku nej, tak zavolá len policajtov. Áno, však veľká hrdinka. Citron, keď bol za ňou. Policajti, to všetko končí na priestupkovom konaní, viete?
To není to, Áno. že budem sa súdiť teraz. A čo sa budem súdiť? Vyhrám, prehrám, prídem o peniaze, advokáta si zaplatím, kedy stojí milióny, chápeš? No. To sú také veci, oni majú problém. Mladá má problém s exekúciou, preto nechce ísť robiť, všetci vedia. Ešte len bude mať. No, a tam sú... Ale počúvaj, to je blbosť, Igor, lebo aj človek, ktorý má problém s tým exekútorom, tak existuje také niečo, že osobný bankrot. Áno, osobný bankrot sa dá spraviť, hej, ale však ona by to aj mohla spraviť. lebo ona by Bankrot chcela sa súdiť. na osobný bankrot sa na dlh poisťovne nesťahuje. Ale na sociálnu, na zdravotnú poisťovnu sa asi nesťahuje. Nie. Máš len voči Exekutor má exekúcii. dlhy voči štátu, Áno. nie. Dlhy voči štátu sa nevymažú nikdy. Nie. Ale dobre, veď by dostala životné minimum, tak ja neviem koľko, 140 či 170, či koľko je teraz na Slovensku životné Ale vieš, minimum, ja ako neviem. nech zarobí, dajme tomu čisto 600 eur, tak je 300 strenu. Tak Áno. A zvyšok jej zobere mater a je spokojná. No. No. Ale toto je, že ako Miriam, nehnevaj sa, ako ty sa od nich otrhni, totálne sa od nich otrhni. To hovorím už odkedy. Veď áno, len ja som taká blbá, lebo ja mám také blbé srdce, že mne to normálne trhá, že proste, čo to robí s ňou. Toto som chcel povedať, vždycky to bude a je to tvoja matka, vieš? A Tu tvoja nejde o matku, to nejde o matku, tu ide o ten prístup, ako sa správa k sestre, ako ku nejakému hovedu. Trhalo, keď sa k tebe správala jak hovedu a vyhodila ťa v podstate z bytu. Ale ona nemá, ľudia, to si uvedomte, že tam ako tvoja sestra nemá kam ísť, nemá. Jediný Nemá. tým rodičom. A to je, Ja som tiež nemala ísť kam, fakt, že som nemala kam ísť. Keby nebolo ľudí, aby mi nepomohli, tiež som na ulici. Ale vravím, sú oni sa navzájom obidve potrebujú, vieš, ako to je tá vec. Jo. Stále sú možnosti, sú agentúry, ktoré ti dajú ubytovanie, dajú ti robotu. No Stále je však nejaká všetko možnosť. sa dá, Keď chceš, vždycky tak sa dá. Aj keby som mal robiť vypratovačku, umývačku schodov za 300-400 eur, ale budem, chápeš? tak. Aspoň niečo nech teda mám sám pre seba, tak ona nemyslí sama na seba. Absolútne, na to, jak bude. Čo bude? Stať sa môže všeličo. V Anglicku, alebo kde to majú tých oných prenájomcov, tí zomrú do piče, alebo niečo sa im stane. Zdedia to ich decka a tí ich odtiaľ vyšikujú. Tak. A nájmy sa budú stále zvíhať. Každý rok môžeš čakať o nejaké zvýšené nájmy. Ale mladá nechce robiť. Jej toto vyhovuje. Mírka, a ona na teba ohľad nebrala. Tak si spomínala. Miriam, ty si sa postavila na vás. No, jaká si bola, taká si bola, ale bola si. Vieš ako. To, čo bolo, bolo. Teda aspoň čo vieme zo streamov takých vecí. Ale si sa osamostatnila. Toto ju sere, chápe, že zase píš, zase si samostatná a všetko. To, že ty na ňu niečo občas povieš, no tak povieš, pane Bože, rozčulený povie kopoleci na svojich blízkych. Vieš, keď tá riadne naserú všetko. Však áno, vieš. Len ja neviem, Potom táto aj serie chvíľu, ale len dovtedy, keď sa zase nevyjadrí ona na teba. No. Že tam je toxická domácnosť, tam proste, tam tie hádky to sú na dennom poriadku. A minimálne 5-6 krát denne. Až kým raz nedojde k nejakému nešťastiu, a to vám garantujem, že jedného dňa to príde. Ne, ono to môže prísť, nemôže to prísť, vieš, ona... Tvoja mamka... Prepnú nervy, pobijú sa, prepnú nervy, stará udre mladú, mladá udre starú a uvidíte potom ten cyklus. To je možné, všetko je možné. Zažil som kopu domácnosti, čo v pohode boli kľudní, všetko, každý si myslel, že super rodina a jeb. A vybrali sa svojím spôsobom. Hej. A to vám hovorím, stará udre mladú, mladá jej to možno vráti raz, potom stará sa nasere, zobere, ja neviem, hoci čo do ruky a to už Ale potom je k nešťastiu len kročík. vždycky tá mladá vyhrá, vieš, lebo tá mladá má ešte jakú takú silu, jak sa povie. Čulinka, tak. Nemá, oproti starej nemá, to sa milíš. Tak to sa mi Ona je stará tak tyranka, že toto dievča nemá proti nej šancu sa ubrániť. To mi je jasné, ona ju psychicky týra svojím spôsobom, to si ani nevieme predstaviť, jak to je.
A ona už je z nej vystresovaná celá. Hovorím to, čo my počujeme na kamerách. Počúvaj, To, čo my Miriam, keď ty má každý deň vyprávať niekto, že nerobíš a zamestnaj sa a žereš tu na moje peniaze, ty vole, tak to je akože, áno. Toto, čo my počujeme na Ona streamoch, je to je inak len nepovie, slovo. len debil. Len debil. Ale ona nemá nič, oni nemajú nič, chápeš? Veď oni nemajú ani trvalý pobyt. Tak trvalý pobyt majú na tej adrese, musia mať trvalý, vieš, ako bez toho sa Nie, im trvalý pobyt dala dajaká, čo bývali tam v podnajme. No, neviem už, to už by som trepal. A ten byt sa už áno, však ona sama No, hovorila. ja neviem, nekúkal som to na Google, to musím vygoogliť niekedy. Či sa na to stiahujú aj zdravotná poisťovňa. Ale vieš, ako ona, keď tá aj bankrotuješ, ale žiť bude stále, aj keď zbankrotuješ, a stále budeš potrebovať toho doktora. Takže zase Ono ti sa to tam to- začne naskakovať všetko. Po tom Ono sa to bankrote. prenáša aj na deti potom, nie? Neprenáša sa to na deti? Áno, áno, to je exekúcie sa všetky prenášajú na deti. A neviem, jak si vychádzajú ze súrodencami, jak si stará tvoja mama vychádza, teda to neviem, ale pochybujem, že by ju podporoval niekto ďalej. Masaker, ako, tak vieš, to je tu kopu ľudí takých. Každý tu má nejaké problémy, starosti. On to nikto nedáva tak na verejnosti, jak ona to dáva. No. Každý si žije tak, jak si žije. Ona o nikom nič v podstate neví. O mne neví. O mne povie, že som alkoholička a bezdomovec. A bude sa vychváľovať s tým, čo má. A v podstate nemá nič. Nič nemá. To sa dedí, presne. Ale môže dedictvo, čo ja viem, a čo som už aj zažil, v niektorých prípadoch, že môžeš odmietnúť. Toto skončí tak, že to skončí tragicky ako pre nás. Mne sa najviac páči, Strašne zvedavá. jak sa pani Špirengová vždy takto nie, že vytešuje, ale jaká ona je pekná, jaká je krásna, jak nikto na ňu nemá v kráse. No, Toto keď ja počujem, no. Ty kokos, ale keď A som jaké- videl na tom Bigu, čo robila, ty kokos. Jaj. No ako normálne som sa hambil za Slovensko, nie že. To bola halúzno. A čo ja mám povedať? A čo ty máš povedať? Presne tak. Miriam, akože nezávidím ty, toto ti nezávidím. Nevadí, ale však ona si robí sama vizitku, to nie je moja vizitka, to je jej vizitka, nie moja. Vieš, akože celý TikTok je len ona prakticky. Pani Špirengová, veď poďte na okno, keď ste tu, pani Špirengová. Normálne. Pokecáme trošku. Poďte, pani Špirengová, my sa vás napýtame nejaké veci a keď budete chcieť odpovedať. Tu vás nebude Aj nikto- rúžičku ti pošlem, Slávka, aj rúžičku ti pošlem, poď na okno, poď. Stará je už z žalára a vyjadruje na teba modrý koník. Janúka, napíš to ešte raz, ale Čakali všetci, že to bude sa vyjadrovať. už sa vyjadruje na mňa, Maria ťa z karety stará kurva vyjeba. Tak keby bola bachárka, tá sa priznáš ešte aj za krádež horálky v družine, ty vole. Aj. Prisahám. Stará už je zapatá, jo, no, aby oblízala modrý chvost. Lajkujte, podporujte, hop, hop, hop.